prečúcháva každú petičku, a keď nájde tú stravu a cíti ten tabak, tak ju tomu slobodovi značí takýmto spôsobom, že sa dostáva, chce vlastne pýtať si tú svoju loptičku, ktorú aj dostane. Skúste môj oči naspäť. Čo si Dostal svoju odmenu a to je preto vlastne tá najväčšia odmena, že našiel ten tabak. Vlastne tak nejak sa využívajú tí psi, ktorí úplne bezpečne nájdu v každom dopravnom prostriedku ten tabak. Tady, tu na baj, co si děje? Aby to nebehol. Takže teraz odnesem sa do auta, donesem ďalšieho psa, ten je zvyčajný na drogy. Priviezem sa úplne mladočkého psíka, ktorý ešte len teraz je vo výcvikovom kurze, ešte nemá skončený ani kurz, takže aby ste videli aj psa, ktorý vlastne sa len učí hľadať tie drogy. A rozhodol som sa, jak som tu prišiel, že som našiel jedno miesto tu pod pódium, kde zase ten pomocník môj mi pomôže založiť drogu. Ten je cvičený na heroin, kokain, hašiš, založíme tú drogu, takisto jak pašerák,